A máme tady pokračování rozhovoru. Tak poďme na túto tému. Tie veci neboli hneď také jasné ako v Brazílii. Keď som rodila vlastne na Slovensku, sestrička povedala, tu sa rýchlo vyzlečte, oblečte a ideme. A ešte keď je to Brazílčan, no. Danielovi povedali, že toto je váš syn. Potom ho poslali domov, kde som bola vlastne aj bez syna. A syna som videla až o 16 hodín na to. Úplne opačné. To bolo v Brazílii. Nikdy sme sa nehnali. Každý mi tam všetko vysvetľoval. To dieťa sa odo mňa nepohlo. Prístup bol vynikajúci. Na pôrodnicu si každý nosí ventilátor. Tak som si povedala, že tak asi rodiť nebudem. Rozdíl mezi zdravotníctvím na Slovensku a v Brazílii. Taký cudzine, tak dostane ošetrenie zadarmo. To už má vlastne peniaze, tak si môže platiť súkromné zdravotníctvo. Poistenie, ktoré máme my, pracuje, odvádza dane, dostáva ešte cashback a sú iba že odporúčané preventívne prehliadky. Má so zubármi neskutočný problém. Brazília je krajinou cukru. Bolo najviac amputovaných končatín. V Brazílii denne vás stretávajú komáre, ktoré môžu mať dengy. Keď nejakého pána Pantanale zožal jaguár. Na pozorovaní velery. Tá sezóna práve začína. Vtedy prichádzajú tak húfne, okolo 340 kusov, plávajú popri pobreží, čiže ich dokážete uvidieť. Akože moje najobľúbenejšie pláže sú jednoznačne v Ubatube. Tam je 100 pláží. Copacabana. Tak sa mi to páči. Predsa nemôže byť každý odborník na všetko.